Je tu ďalší diel série Dánsky s Yetim, som v kapitole Základy 1. Som žena. Ja er kvinde. Han er en mand. On je nejaký muž. Ona je žena. Hun er en kvinde. En pige spiser et æble. Nejaké dievča je nejaké jablko. Som mužom. Ja er manden. En mand og en kvinde. Nejaký muž. A nejaká žena. Ja som ten muž. Han spiser et æble. On je nejaké jablko. Ten muž a tá žena. Hun er en pige. Ona je nejakým dievčatom. Ona je nejakým dievčaťom. A posledné. Nejaký muž a nejaká žena. A perfektne sa objaví až teraz malá zmena na Duolingu.